K zápasu sa dá povedať asi jedno, že na začiatok treba pogratulovať Dunajskej Strede k záchrane v Corgonlige. No a za ďalšie trošku nás mrzia posledné dva zápasy, ale myslím si, že chlapci hlavne v druhom polčase dali do toho všetko, chceli otočiť nepriaznivý stav 1-0, no ale Dunajská Streda vlastne kompaktne bránila a trošku aj vinou terénu, kde sa nedalo moc kombinovať, nedala sa robiť tá naša hra. To znamená, že tie kombinácie vyjazli, lebo terén nebol moc kvalitný. To znamená, že nedostávali sme sa po krajoch, k centrom, k zakončeniu a vlastne jednu šancu sme mali, Ivan Šranc na konci zápasu, ktorá mohla znamenať aspoň remizu. Tak zápas bol asi pre diváka málo zaujímavý, myslím, že to bolo viac o bojovnosti. Ani Dunajská, ani my sme nič nepredviedli a oni vyhrali takým vlastným jedinou strelou, ktorú mali na branu. My sme tiež nemali nejakú šancu a vyhrali šťastnejší, tak ten zápas nebol dobrý určite pre divákov. Ten zápas bol taký vyrovnaný, taký remízový, bez šanci. Dunajská mala lepší začiatok, tam na nás vybehli, no a rozhodla jedna výborne zahratá štandardná situácia. Martin Klapník, jeden z mužov, ktorí vybojovali záchranu pre Dunajskú Stredu, ako sa cíti priamo po zápase? Tak pocity sú výborné, dokázali sme to, čo sme chceli. Dobre, že sme nemuseli až do posledného zápasu bojovať, dneska sme to zvládli a môžeme oslavovať. Čo bol problém, že sa vám nedarilo presadiť sa proti tej obrane Dunajskej? Tak Dunajské zahralo do kara to, že strelili rýchly gól a potom sa mohli zatiahnuť. A treba povedať, že ani to ihrisko nebolo ideálne na kombináciu a ťažko sa presadzovalo do plných. Oni boli stiahnutí, hrali dobre zo zadu a nepúšťali nás tam vôbec do tej 16-ky, vyhrávali tam tie súboje vzadu a my sme nevedeli nejako tú cestu nájsť. Skúšali sme to po krajoch, cestre, nakopávanými loptami, ale dnes nám to nevyšlo kombinačne a myslím, že tie zápasy predtým boli lepšie a dnes nám to nevyšlo. Aké boli súboje s trnavskými útočníkmi, ktorý bol najnepríjemnejší pre teba? Tak chlapcov poznám, nepríjemný bol Martin Skočil, ale aj Peťo Novarach, čo nastúpil. Hrali dobre chlapci a my sme šťastní, zvládli sme to. Ťažko sa hrá na 1-0, ale udržali sme to a sme šťastní. Bol to zámer v druhom polčase snažiť sa aj nakopávanými loptami dostať dopredu? Samozrejme, že nebol to náš zámer, nehráme tento štýl, ale hráči, keď videli, že nedá sa tam dostávať vlastne to kombinačnou hrou, tak jedine po vzduchu, nakopávanými loptami, preto sme aj striedali Petra Novoraha, aby sa tam vyhrávali nejaké tie osobné súboje a tie odrazené lopty, aby sa naši hráči k ním dostávali a pokúsali sa o streľbu zo stredných vzdialeností. Vyplynulo to z tej hry, lebo prvý polčas sme skúšali po zemi sa tam dostať nejakými kombináciami, ale neišlo nám to ani po zemi, ani vzduchom, takže bohužiaľ, ale nemyslím, že Dunajská bola lepšia, Dunajská bola šťastnejšia, ale myslím, že za tú atmosféru, čo tu predvádzajú, tak a za tú polsezónu, ktorú mali, tak si zaslúžili postať tej lige. Martin, ty si tu na hosťovaní do konca sezóny, aká bude tvoja futbalová budúcnosť? Už vieš, už si sa bavil s funkcionármi Dunajskej Stredy a Trnavy o tom, ako ďalej? Tak nie, zatiaľ som sa nevyprával s nikým, čakám, jak sa to vyvinie, netlačím na nič a uvidíme, ako to má byť, tak to bude. Mužstvo prehralo dva zápasy s týmami, ktoré sa zachraňovali. Zrejme to poznačí nejakú psychiku hráčov a asi aj to, ako to prijali niektorí fanúšikovia, tomu nepridá. Bude to ťažké naladiť znova mužstvo na tú víťaznú strunu pred zápasom so Slovanom? Samozrejme, že každého mrzí prehra. Hlavne, ako som spomenul, tieto dva zápasy nám nevyšli výsledkovo. Dá sa povedať, že zomreli sme na krásu, to znamená, aj v Nitre sme hrali pomerne slušný zápas, čo sa týka po 16-ku, ale zakončenie bolo žalostné a niečo podobné vlastne bolo aj teraz v Dunajskej Strede. To znamená, že nedostali sme sa do nejakého zakončenia, do nejakých šancí a chýbala hlavne streľba z tých stredných vzdialeností, keď je to do takejto plnej obrany. Veríš, že sa podarí trošku napraviť ten dojem z posledných dvoch zápasov proti Slovanu? Tak ja v to verím, pretože tá sezóna je úspešná, tá sezóna je výborná
a myslím si, že by bola škoda na konci to nejako pokaziť a tú sezónu naozaj chceme ukončiť dôstojne a samozrejme do každého zápasu ideme s tým, že chceme vyhrať, takisto to bolo aj tieto dva zápasy a pôjdeme do toho zápasu aj so Slovanom naplno a chceme vyhrať, tak snáď sa nám to podarí a rozlúčime sa úspešne s tou sezónou. Vykarčičkovali sa nám vlastne dvaja hráči, Janov Lasko a Miky Mikovič, to znamená, že títo dvaja budú chýbať. Myslím si, že dostanú príležitosť aj iní hráči. Týždenný tréningový cyklus vlastne bude prispôsobený sobotnejšiemu zápasu vlastne so Slovanom. Teraz do tohto týždňa to bude také voľnejšie. Samozrejme, hráči potrebujú trošku si vydýchnuť a hlavne psychicky sa dať do poriadku a potom ďalší týždeň už bude tvrdá príprava na Slovan.